Pomaly sa blíži termín pre vykonanie ročného zúčtovania dane z príjmov zo závislej činnosti, inými slovami príjmov zo zamestnania. Zamestnanci, ktorí za rok 2017 poberali len príjmy zo zamestnania, zdaňované na Slovensku, by mali využiť túto možnosť a požiadať svojho posledného zamestnávateľa o vykonanie ročného zúčtovania dane. Týmto spôsobom sa títo zamestnanci môžu vyhnúť povinnosti podania daňového priznania k dani z príjmov fyzickej osoby, typ A. Žiadosť o vykonanie ročného zúčtovania dane sa predkladá zamestnávateľovi v lehote najneskôr do 15. februára 2018. Spolu so žiadosťou je potrebné predložiť aj všetky doklady, ktoré má zamestnávateľ zohľadniť v rámci ročného zúčtovania dane. Najčastejšie sú to potvrdenia o zdaniteľných príjmoch od iných zamestnávateľov, potvrdenia pre dodatočné uplatnenie daňového bonusu na deti, potvrdenia pre uplatnenie nezdaniteľnej časti základu dane na manželku. O ročné zúčtovanie dane však nemôže požiadať ten zamestnanec, ktorý síce poberal príjmy zo zamestnania, avšak tieto príjmy boli šťastí zdaňované na Slovensku a šťastí zdaňované v inom štáte. Tento zamestnanec vysporiada ročnú daň prostredníctvom podania daňového priznania a samozrejme po splnení ďalších zákonných podmienok. V praxi sa stretávame aj s ďalšími prípadmi, kedy zamestnanec nemôže požiadať svojho zamestnávateľa o vykonanie ročného zúčtovania dane. Ide predovšetkým o prípady, kedy zamestnanec okrem príjmov zo zamestnania poberal aj ďalšie príjmy, napríklad príjmy zo živnosti, príjmy z prenájmu nehnuteľnosti. V takýchto prípadoch zamestnancovi zvyčajne vznikne povinnosť podať daňové priznanie k dani z príjmov fyzickej osoby typ B.